3. Ahojte, milí diváci! Čaute, vítajte. Toto je naše druhé video. Tak, Dneska vám ukážeme, ako sa ochočuje had. takže my... Táto Sára 556 je Viktória a ja Trisha Elsa. Vidíte ma? Stojím práve pred myškou. Je to tu Tak ja som ja. Trisha Elsa, to je, volá sa Sandra. Nehovor moje meno, to je prísne tajné. Dobre, ideme. Takže Miška, home dajme. Home, stretneme sa vonku. Ja idem spinuškať. Je noc. Je. Možno, že niektorí majú tento server, možno, že niektorí nemajú. Učakala ma. A niekedy budeme dávať aj víťazné otázky. Môžete s nami vyhrať. Nie, nedávaj víťazné otázky, ty idiot. Pardon za to Sandri, nadávam. toto nehovor pri videu. Dobre, nemohla som si pomôcť. Takže No, ja si takže a môžete nás idete na púšť, ideme na púšť. No, týchto, lebo mám najviac strach. Tak, Ideme na púšť. Neviem tam skočiť. Na púšť a ideme čo robiť? zabiť hada. Áno, aby sme dostali vajíčko. Takže toto je tutoriál, jak získať... Bude to trvať maximálne 10 minút. Ja neviem, môžem aj dlhšie vraže natáčať už. Prečo? Neviem, ale môžem dlhšie. Sme vo videu. Vraže, to bolo kratšie video, zatiaľ máme len 2 lajky. My sme si tu urobili takéto krásne schody. Nie, neurobili, to už tu No, boli. takže, Vidíte, tu sú... zabijeme, prosím vás, Tu je už hada. prvý had. Takže ho zabijem. Pozor. Á, tam je škorpión. Vypúšťa na mňa jed, ja už to neprežijem. Pozrite, Dajte máte... Pozrite, A máte... ja idem zabiť škorpión. Zabite a daj mi z neho veci. Pozri, Poci. Zabila. vidíte, takéto vajce vám vypadne z toho. Čo spravíte? Miška, urob to. Jaké mu nič z neho nevypadlo. Dostanete 2 vajce, alebo jedno, to je jedno. Aha, tam je škorpión, zabij ho. Ale máte 50% šancu dostať vajce. Čiže niekedy sa vám to nemusí podariť. Ale snažte sa čo najviac zabíja. Sandri, to mi Aha, dajte. dostala som To mi vajce daj. od toho. To mi daj. A to Kde zbiera. si? Toto, chytaj. Ďakujem. No a toto ja budem zbierať. Tomuto nepotrebujeme do videa, ale ja to zbieram. Takže ideme Aha, späť jaká žiara. po schodoch. Takže, Aha, vidím náš dom z tohto stromu. kde? Aj ja. Takže my tu máme takýto krásny výhľad. Miška, poď sem. Ja som Lebo, dole. hádaj, ako som to poznala, moja krásna žiara. To som Ja- práve dome zdechla. Oh, Kokos. musíme si dávať No, velikánsky takže ideme pekne dole ku mojim hadíkom a tam vám ukážeme, Počkaj, ja idem s robíte. kratkou. Nezabijem sa. No jak inak, že som sa zabila. Kúkal na hviezdičky a spadol z útesu. Kúkal na Ukážem hviezdičky. vám, čo budeme s týmito vajíčkami robiť. Takže Moje musíte nájsť vecičky. takúto. Dáte to tam, Moje vecičky aby milované. sme dali. A teraz počkáme, pokiaľ sa Na konci videa nevyriahne. vám niečo poviem. Môžete navštíviť aj moju stránku. Vicky Cernáková na YouTube. Ešte som nenatočila. Nenájdu ťa tam, lebo nemáš žiadne video. Dobré ráno. Dobre, však keď ho natočím. Dobre, tak. Prvé video budem dávať aj víťazné otázky. Keď si ma pozrie 40 ľudí, môže byť so mnou vo videi. Aj so Sandrou, aj so všetkými. Tak. Moje žiara. Komu sa narodil had? Tebe. Píčke. Takže mne sa vyrobil taký had. No tak sa vám tu ukáže, že Jo, mám.
Takže Cheese your tu sa pets vyliahol had. Choose your pet's name a tam si napíšete jeho meno, ako sa chce volať. Kde ste? Povedzte mi len, kde ste. My My sme dole. Áno, Jaj. vidíte, kde je Roxy? Kde je Roxy? Aha, vidíte. Tu je Roxy. Toho hada, čo sme zabili, už máme. Musíte si okolo vajíčka, máte tu vajce. Pozrite, dáte si okolo neho zápalky. Takto. Ty si celé zápalky. Ale fakt, dajte si okolo neho zápalky. A ono sa vám vyliane. Ten had potrebuje teplo. Len sa k nemu nemôžete približovať, lebo Jak len sa takto. k nemu nemôžete A keď ho približovať, lebo preskočíte, tak ho zoberete aj. A teraz som ho preskočila, nezobral. Tak nemôžete ho preskakovať. No, tak to práve nie. Dobre, no takže, milí diváci, tak toto bude asi koniec. tak toto vypadá. Takže ukáže sa vám taká cedulka, ako na tom prvom videi, čo som hovorila taká, a to sa vám pomenuje had. Takže toto bude asi všetko. Dobre, tak ahoj. Poďme sa rozlúčiť, holky. Čus bus. Ahojte, milí diváci, čaute. Potom Čus, bus.